Oproti ligovému zápasu s Košicami nastúpili domáci s troma zmenami. V bránke s Kováčom a v obrane s Bagajokom a Kopicom. Kováč zachraňoval už v prvej minúte po rohu hostí. V 10. minúte sa po Kopunkovom centri oprel do lopty Peltier a Slovan sa ujal vedenia. V 22. minúte mohol útočník Slovana zvýšiť náskok, ale vo vyloženej šanci gólovú koncovku nezvládol. Po chvíli zavaril pred vlastnou bránkou neistý Bagajoko, ale Kolčák stihol odvrátiť do bezpečia. V 26. minúte z uhla nebezpečne vystrelil Hlohovský, ale Zicha neprekonal. Slovan mal v prvom polčase prevahu. Žovčákov center takmer skončil v bránke Ružomberka. Aj po prestávke mali domáci viac hry. Takto hlavičkoval Hlohovský. Ten istý hráč však v 55. minúte skóroval, aj keď jeho strelu ešte tečoval obranca Ružomberka. Po odchode zraneného Žovčáka Slovan popustil v úsilí, aj keď Kladrubského strela tesne minula cieľ. V 80. minúte po Mulumbovej strele výborne zasiahol Kováč. Potom sa po Kolčákovej chybe dostal na dostrel Pekár, ale Kováč bol opäť pripravený. A 5 minút pred koncom pohotovo vyškrabol nad brvno aj nepríjemný center Petra Masla. V nadstavenom čase ešte nepresne vystrelil Grendel. Slovan tak zvíťazil nad Ružomberkom 2-0. My sme sem prišli s cieľom uhrať dobrý výsledok a skorovať. Bohužiaľ sa nám to nepodarilo. Prehrali sme 2-0, takže Slovan má určite lepšiu východiskovú pozíciu, ale je to len, ako sa vraví, prvý polčas, takže v odvete ešte zabojujeme. Videli sme sami, že Ružomberok bol nepríjemný súper, ale všetko sa odvíja o to, ako budeme hrať my, tak verím tomu, že postupíme. Ke koncu zápasu nejak možno nie sme koncentrované, alebo si už myslíme, že to príde samo, ale ukázalo sa, že musíme hrať do poslednej minúty, kým až rozhodca nezapíska, lebo fakt môžeme uraziť šťastenu a potom sa to môže otočiť proti nám. Slovan vyhral zaslúženie, myslím, že nás prehral najmä svojou skúsenosťou. Dostali sme aj prvý, aj druhý gól, také, ktoré si myslím, že pri väčšom dôraze vo vlastnej 16-ke by nemali padnúť. Takže z tohto pohľadu Slovan vyhral zaslúženie. My sme naopak v prvej 16-ke boli malo dôrazní a to víťazstvo 2-0 je oprávnené. My sme hrali to, čo sme chceli. Chceli sme si urobiť veľmi dobrú pozíciu pred odvetou, čo sa nám podarilo. Škoda, že sme nedali možno gól viac, mali sme na to príležitosti. Myslím, že sme videli dobrý zápas, hrali sme, myslím si, veľmi slušne a ma teší, že hráči, ktorí povedzme nehrali v lige, minulé kolo veľmi dobre zapadli a hrali taktiež veľmi dobre, čiže to je dôležité. A hovorím, škoda ešte o golík, že sme nedali viacej a tým by sme potešili fanúšikov.